Veliteľ amerických SEALs mal slovenskú krv a najvyššie velenie sa ho snažilo za každú cenu zbaviť. Richard Marcinko, chlap, ktorý prežil peklo Vietnamu a od nuly vybudoval legendárny SEAL Team 6. Vedenie mu neskôr zverilo novú úlohu, aby otestoval bezpečnosť amerických základní a strategických objektov. Marcinko a jeho tím predviedli Pentagonu krutú realitu. Bez problémov infiltrovali základne s jadrovými ponorkami a prenikli do Air Force One. Ukázali, že zabezpečenie týchto objektov je ponižujúco nedostačujúce. Vrchní funkcionári Pentagonu túto lekciu nezvládli. Potrebovali sa pomstiť a nasadili na ňo námorný vyšetrovací úrad a FBI. Špičkový bojovník skončil vo federálnej base kvôli účtovným nezrovnalostiam pri nákupe granátov. Mysleli si, že ho tým umlčali. Omyl. Tvrdohlava slovenská nátura sa prejavila aj v cele. Napísal bestseller Rogue Warrior, ktorým Pentagon opäť absolútne ponížil. Dick Marcinko, skutočný Rogue Warrior, ktorý sa stal legendou. Viac na kanáli Zložitý.